Predávame. Áno, áno. Aj potom aj iných smáriach, tam v poriadku. Dobre. Dobre, možno počuť o správu? Poprosím návrh. Mestské zastupiteľstvo Veľkom Šariši schváľuje zámer odpredať pozemok o výmere 139 metrov štvorcových prospech patrí stavové do manželky Monika Stahovcová. Za cenu minimálne podľa znalazky. Ďakujem pekne. Čo niekto zúčne návrh je to zámer, nie je pozdie, ešte odpredali. Dobre, povedzme krátke. Ďakujem pekne, sú nejaké pripomienky. Budeme sa hlasovať, ktoré zase budú návrh uznesenia, ktoré záver na odpredaj schválili, prosím hlasuje teraz. Za 7 zdržali sa 1, 0, proti 1, proti? Dobre, proti 1, OK. Ďakujem, že máme najvyšší čas prestávku a pôjdeme bodu 9 do rôzneho, kde máme vlastne informáciu z konkrétnych stavov. Pani poslanci, vyhlasujem teda o 5 prestávku, stretneme sa o 1, máme